Všetko naraz. Všetko naraz. No ale však zajtra, keby si nemusela ísť pozajtra. Tak No, uvidíš aj neviem, tie ako. lieky. Tak podľa mňa tých liekov máš dosť, keď je hen tam, že párny deň, nepárny. No však mám. Keď sa to zobere, nikde nič, len zase zhoršenie, zase, čo sa týka tej onej diety, to mi neprekáža, to je také podobné ako len jediný tie šalatiny, je to tak. A horšie Ale tam je... není, ináč ja som to na internete písal, tam není, že úplne, ale len v malom množstve. Áno. Že asi Ako trochu- nie, ako hlavné jedlo, No, ale... no, ako prílohu podľa Áno. mňa, hej. Ale tam čo si o tom vitamíne K. Áno, ja neviem, čo to má byť. Kalcium tuším. Nie, to vitamín K je iné. A ako som videla tam jakýsi šalát jestli, no, z tých papierov od Čirilovej a to, tam to trčalo. Neviem, koľko razy budem musieť tomu doktorovi ísť na tú krv. Jako to je. Vaše PDA nebylo již více jak 72 hodin restartováno. Pro zvýšení spolehlivosti jej prosím restartujte. Dve nehody sa stali na tej jednotke, prvá je na 19. kilometri v smere do Bratislavy, blokovaný tam stredný jazdný pruh. Pri najhoršom by som si zobral len teda fotokopiu z tej správy a tú kartičku. Lenže on vždycky chce tiež tú základnú kartu. No však uvidíme, čo je tam napísané. Všetko si musím oprať, Ivan, lebo neznášam to už odtiaľ. Aj tie našupovačky umyť. Pomaličky, deti. To však pomaly. Dneska si poležíš. Kde sú tí balkóny. I také hajzle. Však u nás sa nedali. To jedine tie one mohli celé vymeniť. No.